Zároveň sa mala byť napadnutá predavačka, páchateľ bežal hore na stanicu. Áno, na Šancovej. Či popisu v tej Šancovej, teda Miky na stavku súťažovalú a nejakú tačku zelenú cez plece utekal skoro na hlavnú stanicu. Rušno je opäť v Bratislave. Pokus o vlámanie nahlásila majiteľka stánku s občerstvením. Páchateľom mal byť mladý muž pod vplyvom alkoholu. Dobrý pani, čo sa stalo? Dobrý, ja neviem, nejaký psychopat začal mlátiť do okna a ježiš, utekal hore na stanicu. A zobral vám niečo? Nie, ja som stihla zavrieť ešte okno pred ním. Udrelo do ruky to okno. Tam utekal hore, takú tašku mal cez rameno. Ale nenapadol vás nejak? Nie, len do okna, s tým oknom, ja sa trieskal do okna na stanicu. Dobre, ideme sa po ňom pozrieť, dobre? Hliadky ihneď začínajú po mužovi pátrať a behom niekoľkých minút sa im ho podarí chytiť a priviesť na pôvodné miesto činu. Pohľad na ňo však hneď prezrádza, že hlavnú úlohu v tomto prípade hrá opäť alkohol. Vedúci, vstávame. Čo sme popili? Ideme one? 21. A čo je s 21? Áno. Netreba oni túto ľudí obťažovať, mladý pán. Netreba ľudí obťažovať. Však máte one. Neobťažujeme ľudí, my máme bambino. Netreba obťažovať ľudí, dobre? Ani tu páni tam v tom stánku, dobre? Netreba. Čo vám je špatne? Počujte, vedúci, ide tady tu N21, ide. No, 21? A kedy? Každý 10 N21, no, každý 10 minút. A koľko je hodín, prosím vás? No, ja neviem. Vedúci. Počkajte, sedte v aute, dobre, sedte v aute. Ne, ale prečo to sedím, prosím ťa vás, keď nám ide hneď 21? Áno. A kde ste boli piť, mladý pán? Ja som bol pil všade. Áno. Vy ani nehovoríte kde, všade, ale tak tam som bol a tam som bol. No, ale táto pani... som všade. Túto pani ste tak vystrašil na smrť. Ja si ospravedlňujem, ale ja som sa chcel iba najesť, ale nevadí. Tak už si dáte večeru doma potom. Keď sa ona hento, tak proste to už nie je moja vec. A trošku po vesmírsky rozprávate, ale to je jedno, že? Trošku vám je zle rozumieť. 5, 4, 6. Ale máte cestný líšaj, musel ste niekde padnúť. Sa vám dvihla cesta, čo? Chodte sa ospravedlniť, pani, že už to neurobíte nikdy v živote a hotovo. Ja sa vám ospravedlňujem, že som vás na vás hrubo vychoval a hento to, ale lebo som sa zachoval ako debil, najväčší a... Idete na 21, dobre? Prekážku, dobre, sapkajte si, hej. Aby vás sanitka nezbierala potom z cesty. Nám ide akurát. Čo? Však, dobre. Nám ide akurát. Veď vám ide, za chvíľu tam budete, dobre? Dnešné prípady z linky 112 boli len malou ilustráciou toho, aké rôzne sú ľudské osudy a pohnútky k činom, ktoré často hraničia so zúfalstvom. Všetky drámy sú však pripravení riešiť ľudia, ktorých ste aj dnes mohli vidieť v akcii. Sú tu pre nás stále. 24 hodín denne, 365 dní v roku. Saigonu, 29. apríl 1975. On the streets
chaos is king. The world is on fire as freedom takes wing. The fighting is over, but the war's just begun. Televízia Markíza uvádza: In the change that will come. My body is tired, but my heart aches for you. For the souls of your country. Bredok, nezvestný v boji. 3.